Dobre, takže mám tak od 1 na 2. Takže teraz ideš sem a na tvoj. Dobre. Aspoň si myslím, no. Dobre, tak. Priložíš a ideš nad 2. Nad 2 som išla, hej? Nad, áno, na 2, pod 1. Nad 2, pod 1. Nad 2. Tak, nad 2, pod 1. Nad 2, áno. Pod 1. Tak, prejdeš teraz, si zafixuješ to nadpojenie. Dobre, trošička ten prútik, ktorým práve pletieš, potiahni, aby bol taký nad... Tak, nad 2. Na 2, pod 1. A skontrolujeme, či sme dobre. Dobre, takže na 2, pod 1, na 2, pod 1, na 2, pod 1, výborný. Ideš ďalej, pod 1, na 2, pod 1, na 2, pod 1, aj doťahuješ trošička. Ak chceš vedieť o pletení košikov z Pedigu viac, daj odber, klikni na zvonček, daj like a takisto, ak máš otázku, napíš ju tu dole do komentárov. Ak máš niekoho, o kom vieš, že mu tieto rady pomôžu, tak mu toto video vyzdieľaj. A ja sa už na vaše otázky teším. Maj sa krásne a do pletenia!